Ahojte, teraz si ukážeme, ako nazdieľať prístup do Google firemného profilu, kedysi nazývaného aj Google My Business. Jednoducho ja si používam Google, tam si zadajte Google Business Profile. Následne, keď ste na podstránke business.google.com, kliknite Start Now. Máte možnosť si vytvoriť nový profil, my ho už vytvorený máme, čiže buď iba cez logo Google, alebo si to tu napíšem. Mne to napísalo, že už prístup do toho profilu mám. Následne sa dostanem na takúto podstránku, kde viem manažovať ten môj Google profil. Ak chcem niekomu pridať prístup, kliknem 3 bodky. Business Profile Settings, People and Access. Tu viem pridať nových ľudí. Dôležité je, aby to bol Google účet. Môže to byť Google účet alebo Gmail. Tu ho zadáme, nastavím úroveň prístupu. A pošlem pozvánku. Užívateľovi takto príde pozvánka do e-mailu a vie spravovať váš Google firemný profil. Profil, ktorý sa zobrazuje na mapách, prípadne je možné ho prepojiť aj s Google inzerciou, čiže Google Ads. Takto jednoducho to viete nazdieľať. Viac návodov nájdete na našom YouTube kanáli. Čaute.